Ahojte priatelia, moje meno je Lucia a dnes si spolu zacvičíme zostavu Pozdrav slnku. Táto zostava je veľmi vhodná pre začiatočníkov, ale rovnako ju cvičívajú aj pokročilí ako zahriatie pred zložitejšími zostavami. Stojíme spriamení, chodidlá sú zarovno s bokmi. Ruky priložíme dlaňami k sebe na úroveň srdca. Zotrváme takto na niekoľko hlbokých nádychov a výdychov, pričom naplno precíťujeme každý cyklus dýchania. Sme plne v prítomnosti. S nádychom zdvihneme ruky najskôr do strán, potom nad hlavu, kde sa spoja. S výdychom sa začíname predkláňať. Pohyb vychádza z bokov, pričom najskôr sa prestrečujeme čo najviac dopredu, až potom smerom nadol. Nadýchneme sa a počas toho zdvihneme torzo tak, aby chrbtica bola paralelne so zemou. S výdychom skočíme alebo sa pomaly presunieme do planku. Vydychujeme počas toho, ako pomaly klesáme k zemi. S nádychom zdvihneme hruď dohora, vystrieme ruky, pričom dlane sú stále na zemi. Vydychujeme počas toho, ako zdvihneme stehná a spodok chodidiel položíme na zem. Zdvihneme brucho a sedacie svaly smerom hore. Chrbtica je rovná, nezaoblená. Váha je rozložená rovnomerne v rukách aj nohách. Ostaneme v tejto asane aspoň na 5 hlbokých nádychov a výdychov. Opäť sa pomaly presunieme nohami dopredu a pozrieme sa hlavou dohora a potom dole. Zdvihneme celé telo a vrátime sa späť do začiatočnej polohy. Opakujte túto zostavu najskôr 3-krát, ideálne by sa malo cvičiť 5 opakovaní. Po dokončení zostavy si ľahnite na chrbát a hlboko sa uvoľnite. Teším sa na vás na budúce.